Pozeráte sa na najnovšiu generáciu Audi A4, a to konkrétne na verziu Allroad. Pravdu povediac, pri pohľade na predošlý Allroad by vďaka stále skutočne modernému exteriéru málo kto povedal, že je potrebná medzigeneračná výmena. Tá sa ale udiala a oplastovanému Avantu rozhodne prospela. Audi posledné roky A4 značne zatraktívnilo, za čo môžu dynamickejšie tvary, ktoré naďalej pôsobia ako celolok veľmi vyvážene, no zároveň aj oveľa pútavejšie. Kapitolou samou o sebe je pritom vyšperkovaný interiér, poďme ale pekne po poriadku. Dnešný deň je pre mňa vcelku zaujímavý a hneď vám vysvetlím prečo. Dnes je to presne rok, čo som napísal článok o novej generácii A4 Allroad, ktorú svojho času Audi predstavilo ako novinku. No a čuduj sa svetu, presne do roka, do dňa sedím v tom aute a dokonca, keď si otvorím ten článok, tak na fotografiách, ktorý som priložil, je exemplár v úplne identickom konfigu ako i auto, v ktorom momentálne sedím. A to je fakt akože veľmi taký zaujímavý pocit pre mňa. V každom prípade pre túto chvíľu je podstatnejšie to, aby toho nebolo málo, že práve dnes je ten deň, kedy po tých ukrutných mrazoch konečne aj v Martine statočne nasnežilo. No a ja sa teším, lebo auto, o ktorom som takto pred rokom písal, má v názve pojem Quattro. No a tí dôvtipnejší už vedia, prečo sa teším. Stačí sa pozrieť von. To, že v tomto aute sa takto hýbe strop, alebo tlačidla na volante sú fakt hlasné, doslova vrzgajú. A ani ten audiacký Drive Select stále nepríde taký od ruky, aj to ovládanie není teda akože úplne najšťastnejšie. To však riešiť teraz nebudem a rovnako som už v minulom videu, ktoré nájdete v popise tohto videa, predstavil bližšie špičkový 12,3 palcový Virtual Cockpit. A celkovo A4 ako takú som už mal, takže to, že tu má fakt krásnu tú palubnú dosku, takú minimalistickú, brutálne ovládače tej klímy, také dotykové plochy a podobne, pekný volant, to už som vám povedal, takže môžem ísť konečne jazdiť. Momentálne sa akurát nachádzam pod Martinskými holami, kde napadol čerstvý sneh. Mne to však problém nerobí, keďže Allroad má štandardne o 34 mm väčšiu svetlú výšku a to je vlastne odlišnosť v porovnaní s klasickým Avantom. Ten podvozok je tu však taký tvrdší alebo tuhší, čo ma tak celkom prekvapilo. A najmä v porovnaní s Passatom Allroad, teda Alltrack, áno Alltrack, to sa má v tom vyznať, ktorý je taký v tých komfortných režimoch taký plavnejší, tak sa pompáva ako loď. Tu je to také tuhšie a myslím si, že najmä v teréne to viac oceníte, lebo máte taký lepší prehľad, čo sa práve deje a aký stav vozovky je. Samozrejme vzduchový podvozok by ste tu hľadali asi márne, to je teda určite dominantou A6 Allroad. V porovnaní s Passatom inak toto auto príde také kompaktnejšie, dizajnovo vyváženejšie, samozrejme atraktívnejšie a plus aj v tom interiéri vidno, že predsa len toto už je prémiová trieda, aj keď ten Passat sa dosť vyšvihol. A je pravda, že vzadu je viac priestoru, v Passate určite aj ten kufor má Passat väčší, keďže je o čosi dlhší na dĺžku. Ale zase treba povedať, že A4 ako taká je v porovnaní s C a trojkovým baurákom dnu o čosi taká priestranejšia.
Pod kapotou tejto A4 mám 2-litrové TDIčko, čiže dobre známy štvorválec, ktorý je v tomto prípade naladený na 140 kW a 190 koní. Zaujímavosťou však je, že není spárovaný s 8-stupňovým automatom, lebo ten nájdete iba v 3 litri TDI. Čiže ja tu mám 7-stupňovú automatickú prevodovku, ktorá radí mimochodom tak pre mňa dosť špecificky, keďže prvé prevody, tie nižšie, sú naskladané pomerne dosť pri sebe, čiže rýchlo sa ich zbavíte. Ale sedmičku vám aj v tom efficient režime zaradí prevodovka až pri približne 120, čo je pomerne dosť netradičné na naftové auto v súčasnosti, keďže keď poviem napríklad také BMW alebo Mercedes sedmičku zaradí približne už pri 90 km rýchlosti v tom ekorežime a možno aj to som povedal už veľa. V každom prípade toto asi teraz málo koho zaujíma, keďže na toto video ste si klikli kvôli tomu, aby ste vedeli, čo dokáže toto auto na snehu, keďže sa píši tým ikonickým a povestným a poctivým pohonom všetkých 4 kolies, čiže quattro, čisto mechanický pohon. No a ja som v oblasti, ktorú môžem nazvať ako domov quattra, takže nič mi nebraní k tomu, aby som teda vyskúšal a užil si to, prečo sú tieto auta také známe. Dobre, no a idem už trošku vyššie. Už tu není tá cesta až tak viditeľná. A presne po tej cestičke, kde som išiel vtedy s A4, lenže to bola S-lineová, čiže tam už bol problém svetla, výška. Teraz to vyzerá oveľa lepšie. Musíte trošku pracovať s tým plynom a hlavne v tom off-road režime si tú stabilizáciu asi lepšie niekedy úplne vypnúť, aby ten systém zbytočne až toľko nerozmýšľal. A to preplynovanie vám niekedy bude oveľa účinnejšie a efektnejšie. Dobre, už som poriadne vysoko, už to tu je dosť v podstate nepriazné. Mám aj ten off-road režim, stabilizácia vypnutá, ale už toto už je asi moc. Taký briežok sa tu krížia napraví. Ale... A ide. Či? No, toto už je asi moc. Trošku cúvnem. To bude asi už koniec. Dobre, teraz to vyzerá tak dokonca, že som zapadol.
OK, takže oficiálne som zapadol. Vlastne, ja som sa zabudol ešte priznať, že dneska, okrem iného, je aj piatok 13. Takže toto asi nie je náhoda. Nič no, idem tu trošku odrábať asi. Mal som A4 a vtedy ma sprdli, že s S-lineovou A4 sa brodím v takomto snehu. Dali mi allroad, dopadol som skoro rovnako, prakticky rovnako. Ale je pravda, s týmto autom som vyšiel podstatne vyššie. Je všestranejšie, na našej cesty vhodnejšie. Otázka je, či to niekto využije. Lenže už viem, kde je chyba. Auto sa volá, že allroad, čiže všetky cesty. A netreba mať teda veľké očakávania, keďže ja tu žiadnu cestu nevidím. Takže chyba není v aute, ale vo mne. Začína sa nejako stmievať. Nič.